Miesta, po ktorých chodil Áron a Mojžiš, rieka, kde bol pokrstený Ježiš, mŕtvé more, Beduíni a množstvo nezabudnutelných dojmov a zážitkov. Aj to je Jordánsko. Dnes vás tam vezmeme na ceste okolo sveta. Vítajte. Pán Felner, keď sa povie Jordánsko, tak každému sa vybaví skalné mesto Petra. Určite to však nie je jediná vec a jediná atrakcia, kvôli čomu ľudia do Jordánska chodia. Ako by ste stručne charakterizovali túto krajinu? Uh, fuh, uh... Jordánsko um, sa nachádza na pomedzi Ázie, Európy a Afriky. To je absolútne unikátne. Tá krajina má 89 tisíc km štvorcových, väčšinou je púšná, ale je veľ, veľmi romantická, nádherná, veľmi bezpečná. Myslím si, že Jordánsko je pre Slovákov blízko a bude ešte oveľa bližšie a teda oplatí sa počúvať túto reláciu. Keď sa vyberieme do Jordánska, mali by sme rátať s tým, že ideme na Blízky východ. Na čo všetko by sme mali byť pripravení? Čo by sme mali mať na pamäti? Čo by sme nemali zabudnúť? Ja do Jordánska chodím už 20 na rokov a Blízky východ väčšinou počúvame správa, že sa niečo vybuchlo alebo tak. Každopádne v Jordánsku za 20 rokov sa nič nestalo, takže Jordánsko je absolútne bezpečná krajina. Čo treba mať, tak treba mať samozrejme pás platný dlhšie ako 6 mesiacov a treba ráta s tým, že do Jordánska stále ešte potrebujeme víza a tie víza sa dajú získať na hranici, ale odporúčam získať ich určite vopred. Ostatné veci, Človek nepotrebuje, všetko si kúpi na mieste až na to, že Jordánsko je značne drahou krajinou, hlavne, čo sa týka reštaurácií, tak varia vynikajúco, ale treba rátať, že je to najmä o polovicu drahšie ako u nás. Čo ale napríklad také veci ako telefon, telefonovanie, spojenie s ostatným z okolitým svetom, internetové pripojenie, platby bankomatovými kartami, je tu nejaký problém alebo je to v podstate štandardné ako vo zvýšku sveta? Dá sa povedať, že je to, je to štandard. My sme to aj porovnali, že je to porovnateľné so Slovenskom, každopádne v Jordánsku. Amán je hlavným mestom a žije tam najviac obyvateľov. Je to ináč dosť nezaujímavé mesto, ale tam bankomaty fungujú, ale ako na, ešte aj v Petre samozrejme ešte bankomaty fungujú, keď vodíte dovnútra, je tam niečo, ale ináš máte púšť, jedete púšťou 3 hodiny, takže keď si chce niekto vybrať niekde v strede, niekde 15 bankomatov, tak nebudem mať až takú, takú šancu. Ten jordánsky dinár, ako ho sledujem, tak sa drží na obrovskej úrovni. Za 1 euro dostanete tak 0,8 jordánskeho dináru, čiže to je to extrémne silná mena. A vidím, že, že, sa absolútne hýbe. Dobre, že dá sa investovať do Jordánsko do dinára, že je, je, to stabilné. Tak jedine, čo ma prekvapilo, je, že naozaj, že tie ceny vstup do Petri je podľa mňa najdrahším vstupom do pamiatky na celom svete. Dobre, takže Jordánsko je nádherné, ale treba vedieť, že je drahé. Do Petri sa určite <laughs> dostaneme v priebehu tejto relácie. Keď ale priletíme, priletíme do hlavného mesta, do Amánu. Je to starovilé mesto, alebo už sa začína modernizovať? Zachovalo si ešte niečo z tej svojej pôvodnej atmosféry? Ako som spom spomínal, Amán je znač značne nezaujímavé mesto. Ako človek nepozná, ja, ja som bol v Amáne veľakrát, 10 krát a Vždy, keď ho ideme, tak také, prvá pamiatka je, že toto je americká ambasáda, dobre, toto, toto je francúzska ambasáda a je tam jediný taký amfiteáter, rímsky amfiteáter v strede, v strede Amánu, ale um, cez Amán idete a tak uh, oplatí sa o také biele mesto v údolí, ale netreba sa nejak, plánovať si nejaký deň, dva zastávky, stačí akože naozaj dve hodiny na Amán, vám absolútne stačí. Treba ísť inde. Ďalším zaujímavým mestom, ktoré je zapísané aj v zoznamoch UNESCO je Raš. Udajne je to veľmi veľké lákadlo pre turistov. Čím? Čo ukrýva? Džaraš e, je, je úžasný. Dobre, že, že Jordánsko je celé úžasné. Čiže priletíte na letisko, letisko je teraz moderné. Ja som odtiaľ letel 5 mesiacmi a som bol prekvapený, ako ho vynovili kedysi. Som tam trávil dlhé, dlhé obdobie na letisku a e, bolo to fakt jedno z najhorších letisk na celom svete. No ale teraz to letisko je krásne, proste krajšie ako máme my na Slovensku. No a keď tu skočíte, tak ste asi za dve hodiny ste v Ďaraši. A Džaraš je e, krajšie rímske mesto, ako majú v Ríme. E, veľmi známe sú tie rímske stĺpy, e, korínske stĺpy na, vlastne na tej hlavnej ulici. A čo každý ten domáci sprievodca vždy robil je tak, že má nôž, otvorí ho a dá čepelku pod ten stĺp. A tak ako fúka, to vy vidíte, jak ten, jak ten nôž sa hýbe lebo tie stĺpy sú tam není pricementované, ale oni sú tam len položené, postavené a vydržali viac ako 2000 rokov na svojom mieste. Takže evidentne to nepadne ani teraz. Poďme do tej spomínanej, toľkokrát spomínanej Petri. Je to v podstate asi najznámejšia vec v Jordánsku, kvôli ktorej tam ľudia cestujú. Koľko času potrebujeme na to, aby sme ju dokázali preskúmať? Petra je najznámejšia vec v Jordánsku, ale jedna z najznámejších pamiatok na celom svete. Je to taká, je, patrí medzi sedem novodobých divov sveta a Petru proste treba vidieť. Dobre, radil by som ju určite táčmahalku, Ankorvatu a Petra bude v prvej trojke vašich najkrajších pamiatok, čo uvidíte. Vyrazí vám to dých, aj keď čakáte, že to bude dobré, ako hovorím, tak človek príde, mu to vyrazí dých. Veľa ľudí robí chybu, že príde do Petry a um, od toho vstupu sa prechádza krížom takou súťažkou a keď idete asi kilometr a pol, tak prídete a pred vami sa objaví e, taká, e, oni to volali pokladnica. pokladnica to. A veľa ľudí tam príde, to je taká známa fotografia z toho Indiana Jonesa, tam končia. A otočia sa, asi myslia, že videli Petru, idú naspäť. Ale to je najväčšia chyba, lebo tam tá Petra len začína. na Petru, keď strávite, naozaj, že 3 dní môžete stráviť v Petre. E, samozrejme, musíte mať sprievodcov, lebo človek, keď Vlastne sa pozerá, nevidí čo vidí, tak je, je to veľmi nudné. Ja som do tej Petry teraz išiel, prvý som si bol taký skorší vstup, a bol som tam o, o 6. a bol som pri tejto poklenici úplne sám, máme tam aj fotografiu, keď je tam Jakub s ťavou a teraz vo svojom klobúku, ktorý, ktorý radon sieva. a je, je to úžasné byť ešte sám v Petre, ja si to pamätám pred 20 rokmi, vstup do Petry bol vtedy 1 euro asi a boli sme tam úplne sami, no teraz o 8. sa tam naženú tisícky turistov, lebo Petra je jedno z najnavštevovanejších miest sveta. No, ale, ale, treba ísť ďalej, lebo tam, tam, ide opäť amfiteáter, dostanete sa až e, k monasteri, ktorá je najväčšou stavbou celé Petri a odporúčam dať si tú námahu a ísť tam. E, námahu no, nie je to tak dlhé, je to čo vám, že 5 km. Problém je s tým teplom, lebo v Jordánsku je extrémne, sú teploty. No a, ale tak môžete sa to uľahčiť, lebo vás tam zoberú na ťave alebo na nejakú malom somariku. Je to len skalné mesto ako pozostatok staroveku, alebo tam niekde funguje aj normálny bežný štandardný život ako v ostatných mestách? My spávame hneď vedľa Petri, vlastne prvé hotely začínajú pol kilometra od vstupu do Staré Petry. ale Stará Petra naozaj je to staré nabatejské mesto, tí nabatejci prišli niekde z oblasti trajšieho Jemenu, čiže z Arabského polostrova a založili toto mesto na to nie je hodvárna cesta, ale je to kadidlová cesta, lebo v Jemene a v pestovali kadidlo a ki kilo kadidla menili vtedy, v tej dobe za kilo zlata. No a bolo to vtedy ešte za kráľovne do Sáby, no a potom neskôr vlastne tí ľudia išli a zastavili sa v tejto Petre, kde bola voda. Sa hovorí, že Mojžiš buchol doskali a vytreskla voda, my na to miesto chodíme, ale každopádne mohli sa so svojimi karavanami toto usadiť, e, ťavi sa mohli napiť vody, mohli sa do poriadku, znova predali veci a mohli ísť ďalej na sever smerom do Istambulu, tej Carihradu. Ak sa v tej Petre pomotáme, vy ste spomínali monastery, spomínali ste, alebo ano. naznačili ste, že sa tu ukrýva hrobka. Čo všetko tu môžeme vidieť? Čo by sme nemali vynechať? Akými cestičkami, chodničkami by sme mali ísť, ak teda sa rozhodneme ju navštíviť? Arnovu hrobku? Aj Arnovu hrobku, ale hlavne skalné mesto. Um, Petra, no Petra vlastne po latinsky je skalné mesto. A, um, ako vojdete, tak prvá cesta nemôžete minúť. Všetci musíme ísť tou úzkou cestou. Preto Uh, preto bola Petra tak dobrá a ľahko brániteľná. No a prídete teda, uh, k tomu no, Kazbegu a je to, je to, je to úžasné. Kazbegu je to, je to úžasné a tam sa dá ísť ešte hore. Môžete ísť večer, sa dá ísť ľavou cestou hore a vlastne máte tie krásne fotografie z vrchu, sa pozeráte na Kaznech. Uh, potom, keď od, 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 idete trošku ďalej, tak asi po 500 metroch sa dobočí doprava, vidíte staré hrobky, staré chrámy, všetko vytesané do tých tufových skál a vy môžete prechádzať zvonku, ale môžete ísť aj do, do toho. Je to, uh, ja môžem, že tam, tam taký, keď sa vyznáte, keď máte sprievodcu, tak 3 dní v Petre je úplne ľahko straviteľné. No a čo tá Aronová hrobka v raj? Asi. Ani domáci o nej nechcú hovoriť, alebo nechcú celkom prezradiť, kde je, šíria sa fámy, že sa k nej potrebujete dostať a potrebujete na to 12 hodín, existuje iný názor, takže ako to je? <rý> to je zaujímavé, že do tej my chodíme, my sme najväčší predajca Jordánska za posledných tých vyše 20 rokov a chodíme tam stále, ale tú Áronovú hrobku nikto nenaštívil. Ja som tam bol pred 21 rokmi, ja som sa na to pýtal, lebo Áron bol vlastne Mojžišovým bratom a keď Mojžiš utiekol spolu s Áronom z Egypta vtedy, tak Áron vlastne bol taký, keby by bol že ministerský predseda. On bol ten, ten riaditeľ, ten výkonný riaditeľ toho celého, lebo Mojžiš veľmi zle rozprával. On bol taký nejaký dyslektik. No a Áron to všetko riadil na práve túto v oblasti Petri. Áron zomrel. No a oni ho tu pochovali. A mňa to fascinovalo, ale nikto mi to nechcel povedať. A už aj teraz som si povedal, že na tú Aronovú hrobku vyjdeme, keby čo bolo. Ale všetci ma odhovárali, že to sa nedá. No, uh, skutočnosť, a tie informácie na internete sú úplne, naozaj, na, na že, že, sú úplne zlé. Ale to má výhodu, to, že sme tam boli úplne sami. Dobre, že sme išli a boli sme sami, až potom prišla jedna skupina teda, keď sme odchádzali, to ma naštvalo, že vlastne som, rád, som, som, som veľmi rád, keď som sám na týchto miestach. No a tá skupina mala ochrankárov vpredu vzadu. No a ten náš Beduín, ktorý nás prevádzal, hovoril, že poznali, že to je princezná. Dobre, že to je vlastne to bola mal, kráľovská rodina, tak som Um, vyrazili sme skoro ráno, mali sme taký prednostný vstup do Petri, museli sme vojsť do Petri a prešli sme celú Petru ešte úplne sami, čiže to bola, to bola nádhera. No a potom sme mali dva kone, no a uh, tohoto beduína bez toho by sme to nevedeli teda nájsť a odbočili sme v A odbočili sme trošku z Petri vľavo a tam sme nestretli ani jedného turistu, beduínske rodiny, ktoré kedysi v Petre žili, lebo Petra bola objavená začiatkom 19. storočia Ludvíkom Buchhartom, tým Švajčiarom a dovtedy oni tam žili. Dobre, oni to mesto mali pre seba. No a aj sme tie beduínske rodiny aj teraz žijú trošku ďalej, že majú vytesané tie, tie paláce a v tom normálne žijú, to majú kuchyňu, postiel hodenú. No a odtiaľ sme vlastne stúpali hore a je to také, že neodporúčam to, že určite sám ani to človek nenájde. No Ale ten beduín vie tie cestičky a e, vidíte hore. Každopádne moslimy považujú Árona vlastne za svojho patriarchu, svojho predka. A nechcú, aby tam chodili kresťania. Lebo on je samozrejme Mojžiš a teda tým pádom aj jeho brat sú, um, sú svetí jednak pre židov, lebo že to bol žid, ale aj pre kresťanov, ale aj pre moslimov. A moslimy si to nejak uh, v poslednej dobe tak sprivatizovali a uh, poriadajú tam vlastné púte raz za rok. A ne, nechcú, aby sme tam chodili. Vraj krásna je aj nočná. Petra, mali ste možnosť ju vidieť aj v noci? Priznám sa, že teraz tento rok som ho nevidel v noci, lebo akurát tá, to, čo sme boli Arno Hrobka Petra, padlo nám to na Veľkú noc a museli sme ešte šíbať naše devčatá. Čo, čo bolo v hoteli, absolútny chaos samozrejme, mali sme ma bazén v hoteli, tak tam ich nahádzali všetky bavy. No ale vlastne sprievodca, s ktorým ja som bol, je to jeden právnik, ktorý, ktorý je z okolia Trenčína a Peťorea, ktorý pre nás prevádza Jordánsko vyše 20 rokov. A Peťo je fanatik, absolútny znalec, absolútny znalec tej krajiny. A on mi hovoril, že viackrát teda bol. Je to párkrát do týždňa teraz. Kedy si, keď ja som chodil, to ešte nebolo. Ja som v tej Petru zažil, lebo sme tam boli proste. Ale teraz sa nám zajú sviečky a tie sviečky to osvetľujú. Takže Petra je určite rajom pre fotografov a treba ísť aj v noci. Je Petra zvládnutelná aj pre starších ľudí alebo pre deti, alebo tam človek potrebuje mať dostatočnú kondíciu? Jediný problém je teplo, ale vy ak cházate, tak je to turistická atrakcia, takže vám predávajú čiapky, samozrejme za drahšie, keď si kúpite alebo zoberiete z domu, máte to lacnejšie. Treba mať vodu, treba mať veľa vody, no, naozaj že litra pol vody na ten deň, aj keď sú tam aj reštaurácie, takže kúpite si, ale opäť teda za troj cenu. No a pre deti a starších ľudí sú to tie uh, mulice, uh, somáriky. Cestou tam máte aj v cene toho líska, máte jazdu vlastne na koníkovi, naspäť môžete ísť na drožke, čiže keď sa nechcete absolútne hýbať, tak sa nemusíte hýbať. Ale odporúčam určite vysanúť z toho koníka, ísť donútra a chytiť, sa tých krásnych stavieb. Je to, je to neuveriteľné, že toto niekto mohol kedysi vytesať. Museli to byť veľmi bohatí ľudia, teda veľmi kultúrni ľudia. Poďme na chvíľu k tým beduínom, ktorí vás prevádzali mm. po Petre. Vraj sa vám podarilo trošku preniknúť aj to do ich života, akým žijú a ako existujú. Akí sú to ľudia? Sú ochotní vás pustiť k sebe? Ja, tak ja na svojej ceste som Beduinov veľakrát stretol a uh, sú to kočovníci, uh, ktorí, uh, ktorí si veľmi sa hrdia. Dobre, majú tradície aj na všetko. A napriek tomu, že Jordánci sú veľmi moderní ľudia, kde, keď z Amánu idete dole do Petri, tak idete po krásnej dialnici e, nájdete tu luxusné obchody, luxusné hotely, všetko vlastne funguje, tak e, a sú, za, sú západného e, zmýšľania. E, aj terajší kráľ Abdullah, vlastne jeho mama je američanka, vyšľodovala v Amerike, takže tá kráľovná Rania je moja na úľube kráľovná z celého sveta, je to veľmi vzdelaná veľmi pekná dáma tak uh, oni aj keď idú týmto západným smerom, tak stále pre nich základom je tá beduínska kultúra. A aj práve títo králi, ktorí sa volajú Hašimovci, preto Jordánsko sa volá Jordánske Hašimovské kráľovstvo, tak uh, oni svoj pôvod uh, um, de definujú od Mohameda a od, a povodom sú Beduíni, to je to, čo sú. Dobre, tak ako keby my Slováci sme chceli byť ako tí všetci my síce žijeme v Bratislave, ale sme nejakí sme detvanci, povedzme hej, že proste držíme sa nimič. My si so nedržíme, ale oni si ho držia. Čiže u nich ísť do púšte, to znamená ten, ten, ten vrchol všetkého. Beduíni sú, ja neviem, ako to robia, ale oni tam nemajú žiadnu vodu vlastne v tej púšti ale vždy majú čisté krásne biele šaty a na typickej pre Jordánsko je tá šatka na hlave, taková Arafatka, ale tak tie červeno biele vzory, to typické pre Jordánsko. Navaria vám vždy čaj, ktorý je podľa mňa viac cukru tam ako čaju, ale je to dobré, oni to veľakrát prevaria s blinkami no, no, úžasné. Ťava je nadovšetko a sú to ľudia, ktorí vydržia, vydržia naozaj ten extrémne tvrdý život. Vy keď tam prídete, tak už od 10. do vlastne sa neviete hýbať, tak je teplo a oni tam pobehujú a smejú sa, sú stále veselí, spievajú si. Všetko títo ľudia žijú? sa e, ťažko povedať, oni boli, ale je to to, že oni boli vždy dobrí obchodníci. Oni vlastne tam nič není. Ako ja hovoríte, že oni môžu si niečo, mlieko z to si dajú, Jedí um, jedie nejaký cícer, možno takým národným jedlom, teda jordanské mansav, ktorý je také uh, uh, baranina, bar, baranie meso veľ, veľmi zaujímavé teda. Uh, ale je, je, žijú veľmi chudobne, ale v čom boli vždy uh, ľudia z Blízkého východu, či už židia, ale aj araby, uh, veľmi dobrý je obchod. Steve Jobs bol, po, bol pôvodom Sýrčan, um, najbohatší človek, Mexika je najbohatší ľudí na svete, Libanon, to je všetko v tom, v tom malom okruhu. A Jordánci sa tiež považujú za veľmi dobrých obchodníkov a nemajú žiadnu ropu, nemajú absolútne, absolútne nič tí Jordánci a uh, gro toho, čo robia, je to, že to čo majú v hlave. Poďme teraz do iných končín Jordánska. Jednou z najkrajších častí tejto krajiny, tohto štátu je vraj aj Vadirum. Prečo sa považuje za také pekné miesto? Je to púšť, ale je to... Človek si predstavuje púšť, že sú to také tie duny. To máme tak v hlave. Ale to je minimálne púšť. Na svete sú duny. Často bývajú skalné púšti, horské púšte. Ja som prešiel Saharu, krížom, krážom. Ja milujem tú oblasť, ale naozaj jedna z najkrajších púští na svete je práve táto Vadirám. A je to oblasť, ktorá sa nachádza na hranici medzi Jordánskou a Saudskou Arábiou a je známa tým, že práve tu žil ten Lorenz Arábie. Ja som pozrel ten film s Petro Túlom, veľmi starý film je to, ale fascinujúci, to si treba určite, určite pozrieť. A Omar Sharif tam hrá povedzme jedného Araba, Steve McQueen hrať druhého Araba, je to, je to taký, Mladí ľudia už nebudú vedieť, o čom hovorím, ale, ale tí, tí, starí vedia, že to je fakt jeden úžasný film. A on práve pobýval v tejto Petre. Ja som tu pred tými 21 rokmi bol a chodil som tu na džipok a strieľali sme zájace. Večer sme tam spali. Cez deň som hovoril, že sú tie extrémne teploty. Aj keď idete v apríli, aj keď v oktobri sa máte, ste úplne zničení z toho tepla. No a v noci tam bolo okolo nuly. Sme tam boli vtedy v tom apríli a sme spali. my sme mali spacáky, tam ešte neboli hotely. Teraz už existujú aj stanové hotely vo Vadirám, kde si môžete zažiť, teda, to, zažiť život Beduína. Ja to, to odporúčam si vyskúšať a potom si na teplozdušnom padáku môžete vlastne vystúpať hore. My sa tam povičávame v a chodíme vlastne na džipoch po jednotlivých tých zastaveniach, tam kde je voda, lebo voda, je voda znamená absolútne všetko. Zoberme si snowboard a sa sandboardujeme. Dobre, to vždy robíme. To vám odporúčam, proste vybehnúť si na tú pieskovú obrovskú dunu a potom vyskúšať si to zísť dole. Je, týto, je to strašná sranda. Znova navaria nám čaj beduini, také špeciálne, ktoré sa môžeme kúpiť a zazdíme si na ťavách a vlastne prebehneme to, to okolie. Sú tam malby, ktoré majú viac ako tisíc rokov na, na skalách. Vadirám je očarujúce, čo to vidno na fotografiách. Jordánsko, to je aj rieka Jordán, samozrejme neodmysliteľne patrí k tomu celému hmm. aj k atmosfére tej krajiny. Rieka, kde bol pokrstený Ježiš, ako to dnes vyzerá na jej brehoch? Tak ja som sa na Jordán, keď som išiel prvýkrát, tešil už, teraz som nebol sklamaný, ale prvýkrát, keď som išiel cez Ellenby Bridge, cez rieku Jordán, tak som čakal, ako prejdem, hovorím, tak nebude to ako Dunaj určite, že bude to trošku menšie. No ale prídete, tu rieku som si ledva všimol, je to taký dedinský malý potok. Uh, je to rieka Jordán uh, pramení v Genzerovickom jazere. No a ja osobne som bol na troch miestach, kde bol Ježiš pokrstený v raj. Ale jedno je naozaj v uh, Jordánsku. Um, my robíme taký výlet od Mŕtvého mora, ideme na horu Nebo. Je to hora, kde odkiaľ Mojžiš Uvidel som zasľúbenú. No to sa mi vždy, keď som tam, sa mi zdá, že mu sa mačili zákal lebo keď sa tam pozriete, tak je to vidíte, opäť púžď len, takže vôbec aká hora zasľúbená. Každopádne, možíš sa do Izraela nikdy nedostal, rieku Jordán nikdy neprekročil, a je pochovaný vlastne e, tam niekde na, na tom mieste, na tej jordánskej strane. No a potom ideme e, vlastne do Madaby. Madaba to bola prvá taká mozaika, mapa Blízkeho východu. Veľ, veľmi zaujímavé to je. No a potom na miesto, teda, kde bol pokrstený Ježiš, kde vidíte množstvo pútnikov, aj povedzme z Francúzska, z Talianska, ktorí sa opäť krstia, alebo sú to ľudia, ktorí majú 50 rokov a rozhodli sa, že teraz sa pokrstia. Je to veľmi zaujímavé z celého sveta a e, skôr tá atmosféra okolo je pekná ako samotná rieka Jordán. Zaujímavá je ale aj atmosféra určite okolo mŕtvého mora. Ano. Zrejme sa ani netreba pýtať na to, že či fámy o tom, že si ležíte na vode a čítate noviny platia. Tá voda je zrejme dostatočne slaná a dostatočne hustá na to, aby vás udržala aj pri takejto činnosti. No, no môže byť majster sveta v plávaní, ale keď mi poviete, že potop sa preplav... 30 metrov pod vodou, aj 5 metrov, tak to nedokáže. Do toho mora sa nedá, nedá potopiť, že je to dobré pre hociaké deti lebo sa tam proste len lahnete si a čítate si a je, je to nádhera. Musím povedať, že bol som pri mŕtvom mori na izraelskej strane a v tých komplexoch hotelových, čo tam vybudovali a na, na tejto strane Jordánskej je to oveľa lepšie vybudované. Je to kvôli tomu, že na izraelskej strane je to v, v mieste, ktoré by mohlo perspektívne prísunúť v Palestíne, čiže nechcú to dávať také investície, kdežto na Jordánskej strane sú tie investície veľké. A v tom našom hoteli, čo sme boli, bol to teda najlepší hotel na Jordánskej strane, Je niečo, niečo, úžasné, ktorý bol ašpirovaný starou asírskou históriou, bohyňou Ištar. Preto, lebo v Jordánsku e, sa striedali už tie panovníci, boli tam tá Asírčania, boli tam Babylončania, boli tam Peržania, potom tam prišli Rímania, až v 7. storočí prišli Arabi. Je tam veľa križiackých hradov v Jordánsku, lebo križiaci bojovali s Arabmi a chceli opäť nastoliť teda tú, tú moc svoju. Tak máte krásny karak, proste krásny križiacký hrad. No a potom od 16. storočia tu boli Turci, až do prvej svetovej vojny. Čiže Jordánsko nikdy nebolo také samostatné, až teraz si hľadá tú, tú svoju tvár. A musím povedať, že tá krajina ma veľmi prekvapuje. Je to najbezpečnejšia krajina a jedna z najkrajších krajín v tomto regióne. A tie hotely, vám poviem, že aj veľmi skúsený človek, ktorý je zvyknutý na dubajské hotely alebo na hoci aké najkračšie hotely sveta, bude veľmi prekvapený úrovňou tých hotelov. Um, keď pôjdete, tak sa naozaj cítite ako v paláci, je to na obrovskej, obrovskej ploche, um, množstvo personálu, palmy, um, ktoré tam sú osvetlené, večer množstvo bazénov, aj také tie nekonečné infinity pools. No a robili sme si, keďže sme mali so sebou aj lekára dermatologa doktora Dianišku tak a nám robil práve takéto, takéto, terapie. Takže sme pekne vošli do toho mŕtveho mora, sme tam boli 15 minút, vyšli sme von, namazali sme sa blatom, znova sme za nejakých 10 minút a tak ďalej. Ja musím povedať, že nič mi nebolo, ale potom mi bolo lepšie. V Jordánsku leží aj oblasť, kde sa nachádzala biblická Sodoma Gomora. A ako sa dnes žije v tejto oblasti? Asi to už nie je tá Sodoma Gomora. <laughs> no, celé Jordánsko na prvý pohľad vyzerá ako Sodoma Gomora. Idete, 95% je púšte, čiže vy idete a nič není. Tam keby ste išli vlastným autom, jak ja som tam išiel vlastným autobusom kedysi, pred 25 rokmi, tak keď sa nám to pokazí, tak nemáte šancu. Dobre, tam nede nič. Um, mal som kamaráta, keď sme išli na more, nebo, bol to teda chrobačka, hľadal chrobačiky a to je turistická cesta. No on zišiel 3 metre vedľa, bol tam kameň, dal ruku pod kameň a štipol škorpión. Dobre, čiže Sodoma Gomorra stále ešte v Jordánsku je a, musíte e, trošku niečo vedieť. Dobre, že Jordánsko je veľmi je bezpečná krajina, nepotrebujete žiadne očkovanie, nič sa vám tam nestane. Čiže je to, je to určite menej nebezpečné ako Egypt, takže veľmi, veľmi ľahké. Ale však aj na Slovensku niekde do dodierne, možno pícheľov, tam môžu byť hady. Tak tu máte A Poďme k tým kulinárskym špecialitám a zážitkom. Vy ste naznačili, čo je ich národné jedlo, ale na čom si tak najviac môžete pochutiť alebo na čom ste si najviac pochutili vy? Ten, ten, mansov, to je taká, taká špecialita a vidím, aby sa to nepokazilo, tak oni už tak fermentujú tú mačku s mliekom. Je to také, také veľ, veľmi zvláštne, ale odporúčam to raz ochutnať. E, Jordanci majú arabskú kuchyňu a e, Araby Arabi majú úžasnú čerstvú kuchyňu. To aj bol som dlho aj ja v Izraeli a keď sa chcete v Izraeli dobre najesť, tak idete do arabskej reštaurácie, to povedia aj vám Židia. Tak, e, sú to množstvo baklažánov, množstvo cíceru, a od tej pasty cicerovej humúš cez no, mutabán, libelejch, proste toho je množstvo šalátov, úžasné koláče, takže to mám to aj nafotené v tomto hoteli, keď to pripravovali pre nás alebo na raňajky, ja som si dával, ja im zásadne vždy domáce jedlo, dával som si full, to je taká veľká čierna fazula a s množstvom ingrediencií my, my tu kuchári robili práve v tomto hoteli. Uh, takže je to úžasné, čo je výhoda terajšia, terajšia Jordánska a týchto luxusných hotelov, že k tomuto si môžete dať výborný gin tonic, alebo hociaký iný koktail. Ja keď som pre 21 rokmi uh, mám také dve príhody, som vchádzal do Jordánska, tak ma uh, vtedy zastavili a... Ne, uh, nechcem do toho pustiť, proste tam bol ten colník ako kedysi a chcel strašné úplatky a oni tam hrali nejaký, nejaký miestny poker a proste evidentne mu dochádzali peniaze a videl mňa, tak to, to chcel, chcel na mne, uh, na mne vynáhradiť a vtedy ja som mu povedal, že toto je, jak je že budem sa stiažovať do Ameriky, neviem prečo ma to napadlo, som mladý taký a oni sa strašne začali smiať, to bolo asi takých 30 chlapov, že ja on sa bude stiažovať do Ameriky. No a teraz musím povedať, že Amerika tam má, teraz keby som to povedal, ako už to platí, lebo Spojené štáty americké majú veľmi dobré vzťahy s Jordánskom a vlastne už teda už to také pohrozenie Amerikou by fungovalo. A druhá vec, mám takú skúsenosť, že som bol v AKB pri mori a dal, chcel, dal, som si pivo a doniesli mi čajú šálku. A, a nič, žiadny pohľad, že, ale nes, nesl, nesl čaj, že to pivo, Není, že to, jo, to je pivo. Som si ochotná, ale naozaj to bolo pivo. No a vtedy ešte proste alkohol bol tabu, bol zakázaný, preto vieme, že šária alkohol nemôže, takže sa nedalo piť. No ale teraz Jordánsko za tých vyše 20 rokov, čo ho poznám, tak nabralo cestu smerom na západ a ide. Dobre, čiže aj túto reláciu, keď teraz si to diváci vypočujú, tak o roky bude Jordánsko stále pre nás stále príjemnejšie, príjemnejšie a ja vám odporúčam, je to veľmi blízko treba to proste treba sa tam vybrať. Čo si odnesieme, okrem zážitkov a bahna z Mŕtvého mora? Áno, <laughs> predávajú tam množstvo, nielen bahna z Mŕtvého mora, ale množstvo um, všelijakých kozmetiky, ktorá je, je z tých výťažkov z Mŕtvého mora. A je fajn, si to kúpiť na mieste, lebo keď to kúpiť niekde inde, je to veľmi drahé a tam predsa len tá cena je, je, lepšia. Plus ale tieto, čo ja hovorím, toto bahno z Mŕtvého mora, to bolo všetko v cene hotela, či to bolo zadarmo. Dobre, takže už keď ste tam, tak to treba využiť a prídete ako babetko naspäť. No, sú tu práve výborné to kadidlo to je tiež jedna vec, ktorá sa dovážala tí nabatejci do Petri to dovážali z Jemenu a toho kadidla je množstvo. Kadidlo nájdete vo všetkých chrámoch svetových čiže nielen v kostoloch, nielen v mešitách ale aj v buddhických chrámoch, proste všade. A je to zaujímavé, keď si to vykúpite domov si to niekde zapálite, tak budete na Jordánsko dlho spomínať. My stojíme aj v takých rôznych výrobniach kde, kde oni vyrábajú s kameňov, veci vyrezávajú um, z, z mušiel, z, dokonca z nejakého dreva, ale to drevo som tam v živote nevidel, či neviem, neviem, neviem odkiaľ, to bolo. Ale je to turistická krajina, takže so e, suvenérmi tu není problém. A kedy je najhodnejšia ročná doba navštíviť Jordánsko? Zrejme je to tá Veľká noc. <laughs> Práve, že Jordánsko je, je veľmi fajn na návštevu, ak to otočíte a nepojde tam, kde chodia všetci. Všetci chodia do Akaby, ktorá sa nachádza pri Černom mori a to, tie pláže sú za prvé není boh vie čo a sezóna je tam veľmi krátka. Mŕtve more vám značne predlžuje tú sezónu a ako hovorím, boli tam množstvo krásnych bazénov. Čiže vy keď máte bazén a to mŕtve more berete len ako takú kulisu, sem sa tam hodíte, lebo to naozaj nemôžete považovať za normálne more, ale ten absolútny luxus máte, tak môžete do Jordánska vyraziť od marca a môžete tam ísť až do novembra. Hovoríte, že máte jedno 30 stupňov, v apríli bolo nad 30 stupňov, veľmi teplo. Mŕtve more je najnižším miestom na celom svete, má minus 420 metrov pod morom. To, to je zle, že niektoré apky ukazujú, že majú len nad morom. výšku a toto máte pod morom, mínus 420 metrov. No aj tým pádom je tam veľmi teplo. To aj vidíte, že na Aronovej hrobke, ktorá bola vo výške okolo 1400 aj niečo metrov, tak tam bolo relatívne chladno. A keď zbehnete k mŕtvemu moru, tak máte aj v apríli, čo som bol, bolo na 30 stupňov, čiže jedna ideálna dovolenka. Ďakujem. Tak ako máte chuť vidieť najkrajšie miesta sveta alebo miesta, kam tak často turisti nechodievajú, tak poďte s nami na cestu okolo sveta aj na budúce. Dovidenia.